kamarátky, dneska tu máme iba také videjko o tom, jak tu rozbalím tento je to kalendár Harry Potter, vianočný kalendár, áno. No a musíme sa tu nejako rozstrihnúť. Joj. Uvaž. Dobre, včera bol ináč akože vianočný hál, ono si ešte nevyšiel, teda určite. To by sme to asi otvorili, to tu ešte odstrihneme. Yes, otvorila som to. Jak vidíte, otvorilo sa to. Ja si mi nevidíte tvár, ale to nevadí. Ten kalendár na to, jak je tá krabica obrovitánska, je fakt malý. Dobre, ako prvé máme tu tieto blbosti. Nikoho to nezaujíma, prečo to takto okecám. Raz. Tu máme zad toho kalendára. 3, 2, 1. Tadá! Tak to vyzerá. Tu máme takto políčka. Veľmi peknúčky. Tu nemám nejaké veci, že by to mali byť. Na to, jak je ten kalendár malý, to vyzerá zaujímavo. No, napríklad mali by tu byť nejaká taška, by tu mali byť nejaké ponožky, razítko, nálepky, náhrdelník, nejaké vrecuško, ďalšie nálepky, magnetka, nejaké pripínák, pero, no pozrite sa sami, pretože to je moc komplikované. Radšej sa nekúkajte. Každý deň budú asi vychádzať také iba krátke videá. A ukazujem tam vždycky, čo mám v tom políčku. Dobre, takže sa asi uvidíme už asi v vlogmasu, alebo možno ešte pri nejakom videu. Ahojky!